Dobrý deň. Už sa nám začali vyhrážať, že keď 17. novembra pôjdeme na protest, tak nás policajti buď zbijú, alebo zatknú. Vážení priatelia, nemôžeme zmeniť názor. Smer sociálna demokracia nebude nikdy odhovárať našich sympatizantov a našich voličov od toho, aby sa zúčastnili 17. novembra protestov, na ktorých budú vyjadrovať svoj názor na vládu Igora Matoviča. Je to symbolický dátum, ktorý je spojený so slobodou a demokraciou a je veľmi správne, hlasne a veľmi silno povedať Matovičovi, čo si národ myslí o jeho praktikách a o jeho vládnutí. Vážení priatelia, 17. novembra bude veľmi dôležitý deň. Chcem vás preto všetkých poprosiť, poďme na miesta, ktoré sú na to určené, a povedať, čo v tomto okamihu cítime a akú si predstavujeme budúcnosť Slovenskej republiky. Na druhej strane musím ale pripomenúť, že to, čo sa udialo pred niekoľkými týždňami, kedy násilnosti na zhromaždeniach boli úplne zneužité a potom aj celé mítingy devalvované, treba dávať pozor na priebeh týchto podujatí. Podujatia musia byť demokratické a pokojné. Pod to pokojnosťou nerozumiem, že musia byť tiché. Ľudia môžu vyjadriť svoj názor hoc akým spôsobom, len to nesmie byť názor násilný. Ďalej chcem pripomenúť aj to, že bude to veľmi symbolický deň, pretože opäť proti sebe budú stáť ľudia na jednej strane a na druhej strane budeme vidieť policajtov, pravdepodobne vojakov, budú tam asi vodné delá, možno tam budú aj nejaké policajné kone. Je to obraz, ktorý je v roku 2020 nevídaný, a teda najmä 17. novembra. Chcem vyzvať, pokiaľ bude takéto stretnutie pokojné, všetkých predstaviteľov mocenských zložiek, ktoré budú prítomné na tomto stretnutí, aby tiež prejavili úctu k tomuto štátnemu sviatku 17. novembru. A to tým napríklad, že aspoň na jednu minútu by si policajti dali prilby dole z hlav a možno by zišli z tých koní, aby ukázali, že tam nie sú proti ľuďom, ale sú tam len preto, aby bol poriadok, pokoj a kľud. Ak sa ale stane nejaká násilnosť, tak nielen, že tieto mítingy budú devalvované, ale potom pochopiteľne polícia bude mať aj právo oprávnene a v súlade so zákonom proti takýmto násilnostiam zakročiť. Smer sociálna demokracia si urobí pred týmito mítingmi vlastnú akciu. Pôjdeme k jednej zo sôch Alexandra Dubčeka. Viete, že my sociálni demokrati uznávame Alexandra Dubčeka. Naviac je to aj symbol novembra 1989. Tam sa cez sociálne siete prihovoríme slovenskej verejnosti, tam povieme svoje názory a potom odporúčime tým, ktorí tam budú, či to budú poslanci Národnej rady alebo ďalší individuálni členovia, sympatizanti strany Smer, sociálna demokracia, aby sa ako radoví účastníci protestov pridali k tým protestom, ktoré budú organizované na iných miestach. Teším sa, dúfam, že sa mnohí uvidíme 17. novembra a nenechajte sa odradiť žiadnymi vyhrážkami.